V istej komore, v ktorej bolo veľa preveľa kníh, žil raz starý myšiak. Jedného dňa sa tento myšiak vybral na návštevu ku svojim príbuzným, čo bývali na Povale a takmer nikdy nevychádzali von. Vy ani neviete, ako vyzerá svet, povedal svojim zakríknutým bratancom myšiakom, len čo sa zvítali. A hádam ani len čítať ste sa doteraz nenaučili. A ty vieš čítať? Zdychli myšiačikovia a pozerali naň s obdivom. Povedzte mi aspoň, či ste už niekedy jedli mačku. Čože? Kdeže by? Také niečo sa u nás na Povale nestalo. Tu žerú mačky myši. Pretože ste hlúpi a necháte ich. Ja som už pojedol mačiek toľko, že by som ich nevedel ani porátať. A ani len zamiavkať nestačili. No toto. A povedz nám, myšiak, akú majú mačky chuť? Akú? Akú? Nož, takú papierovú. A trošku atramentovú. Ale to nič nie je, prosím vás. Jedli ste už niekedy kúsok psa? Psa? No psa. A kdeže by sem na Povalu pes nechodieva? No vidíte, a ja som jedného zjedol práve včera. Večiaka. A keby ste len boli videli, aké mal tesáky. Zjesť sa však nechal celkom pokojne, ani len nemukol. Myšiačikovia nevedeli od údivu ani k slovu prísť, iba ktorý si z nich vzdychol. To je úžasné. A akú mal chuť? Akú sem mal mať? Papierovú. Lepšie však ako pes mi chutil nosorožec. Nosorožec? Čo je to? Vieš, my sme ešte nosorožca v živote nevideli. Povedz, chutí ako ementálsky alebo smotanový syr? Chutí ako papier, akože inač. No a či ste už niekedy okúsili slona alebo človeka? Napríklad princeznú z tej najdlhšej rozprávky, čo má na sebe ešte dlhší závoj a hviezdičkové šaty. Alebo vianočný stromček. No povedzte, ochutnali ste? Myšiačikovia ho počúvali so zatajeným dychom. K slovu nevedeli prísť. A tu zrazu ich vyrušil kocúr, ktorý bol až do tejto chvíle ukrytý za velikánskym starým kufrom. S hrozivým zamiaľkaním sa zdvihol a pretiahol. A bol to naozaj kocúr, ako sa sluší a patrí, z mesa kosti, s fúzami a pazúrmi. Len čo ho myši zbadali, v tej chvíli sa porozbiehali do svojich dier. Iba náš myšiak z komory, v ktorej bolo tak veľa kníh, stál ani prikovaný, lebo celý až stuhol od ľaku. Kocúr sa vytiahol zo svojej skrýže, zablískal očami a zaprskal. Tak, ty si ten myšiak, čo si pochutnáva na mačkách, však? Áno, prosím, ráčte to pochopiť. Žijem stále v tej komore a viem. Pochutnávaš si na tých, čo sú namaľované v knižkách. Áno, občas, ale len zo študijných dôvodov. Isté, to je veľmi užitočné. Ale lepšie by si urobil, keby si sa trochu poobzeral aj okolo seba. Prišiel by si na to, že nie všetky mačky sú z papiera, napríklad ako ja. No, rýchlo, pozri sa na mňa. Myšiak sa roztriasol, ale našťastie kocúr prestal na ňo na chvíľočku dávať pozor, zbadal na zemi pavúka. Myšiak z komory urobil hopky hop a dvoma skokmi zmizol medzi svojimi knihami. Tam za ním kocúr nemohol. Musel sa uspokojiť so svojím pavúkom.